otrovné dýchanie nie je primárne o dýchaní. Najjednoduchšie povedané je to nastavenie a vyladenie čo najvhodnejšieho a najbezpečnejšieho prostredia, aby účastník, teda dýchajúci, získal oči otvárajúcu život meniacu skúsenosť, poznanie a stav vedomia, počas ktorého nie je limitovaný vlastnými presvedčeniami, výchovou, kultúrnymi stereotypmi ani sociálnymi konštruktami. Čo si povieme, že máme, máme svoje masky, ktoré my potrebujeme na to, aby sme prežili a potrebujeme tak fungovať. Niekedy sa už v nich dusíme, nie sú nám na nič. A, a to holotropné dýchanie nám ponúka ten priestor pomaličky, jedna po druhej tú masku dáva dole. Metóda holotropného dýchania vychádza z dlhoročného výskumu a pozorovaní terapeutického potenciálu zmenených stavov vedomia. Založil psychiatr českého pôvodu Stanislav Grof spolu s manželkou Christínou. Technika obsahuje inštrukciu mierne hlbšieho a mierne rýchlejšieho dychu, doprovod evokatívnej hudby a to všetko v bezpečnom prostredí s podporou tzv. siterov a tiež skúsených facilitátorov. V takto navodenom stave rozšíreného vedomia zažíva každý niečo iné, no spoločným menovateľom je možno uvedomenie si hlbších aspektov duševného prežívania, ktoré si v bežnom živote neuvedomujeme. Ale tá vnútorná práca, meditatívna práca, ako je holotropné dýchanie, tam ukazuje vzťahy. A to sa mi najviac páči na holotropnom dýchaní. Ukazuje mi to vzťah mňa, sebe a mňa okolí. Po všetkých možných podobách. Martin Ďuriš je facilitátor holotropného dýchania, ktorý si ako jeden z prvých na Slovensku prešiel niekoľkoročným výcvikom Grove Transpersonal Training, zameraným na transpersonálnu psychológiu a holotropné dýchanie. V našom rozhovore si povieme, čo možno od holotropného dýchania očakávať, čo sa o sebe vieme naučiť, aké poznanie nám vie dať a aký je rozdiel medzi holotropným dýchaním a psychadelikami. Martin sa podelí tiež o vlastné holotropné zážitky. Je dôležité dodať, že holotropné dýchanie je metóda, ktorá sa vykonáva v bezpečne nastavenom prostredí s možnosťou integrácie holotropných zážitkov. Preto je nutné si vždy overiť vzdelanie a tréning facilitátorov a hlavne nepúšťať sa do holotropného dýchania na vlastnú pesť. Myslím, že veľa z nás by to potrebovalo nejak sa stretnúť s niekým, cítiť sa bezpečne a povedať, čo naozaj, naozaj sa nám deje v noci, čo naozaj sa nám deje cez deň, ako sa naozaj máme na tomto svete, čo naozaj cítime. Moje meno je Radka a v tomto podcaste vám chcem ukázať jednu z ďalších ciest na hlbšie spoznanie samého seba. Počúvajte prosím s chladnou hlavou. Ahoj Martin. Ahoj Radka. Je to pravda, že ty si jediný facilitátor holotropného dýchania na Slovensku. Nie je to pravda. Prvý bol, ak sa nemýlim, Gejza Timček z Košic. Nepoznám ho osobne, ale počul som veľa dobrého o ňom. Oni boli vlastne tie tej prvé várke v tých 90. -tých rokoch s tou prvou výcvikovou skupinou, kedy sa to celé otvorilo po tom 89. -tom. Dobre, ale po Gejzovi Timčakovi ty si prvý a začal jediný, kto má nejaký hotový ten modul. Áno, áno. O, asi jediný pôsobiaci na Slovensku. Ešte asi. sú tam Slováci, Euka vo Švajčiarsku, ale tá žije, žije dlhodobo vo Švajčiarsku. A minule bola spolu facilitovať tú na Slovensku, tak to bolo milé. Ďalšie sú na ceste. Dobre. Je holotropné dýchanie vlastne druh pranajami? Nie, nie. Pranajma niečo tak trochu iné a zároveň dajú sa nájsť podobnosti. Myslím, že je to práve v tej bastrike, aspoň to, čo vieme o pranajme. Ten dých mechu, alebo mechový dých, a určitý cyklický dých bez pauzy. Tak to je to, čo sa tak podobá tomu, keď vidíme holotropné dýchanie zvonku. Ale aj pri úvode celkovo sa snažíme hovoriť o tom, že holotropné dýchanie nie je pranajma. Pranajma je určité umenie. Práca s dýchom, veľmi jemnohmotná práca založená na tom, na tom praktikantovi a na jeho skúsenosti a postupne sa tu buduje holotropné dýchanie, nemá nejaký začiatok a nemá koniec. Nestupňujeme tú prax nejakým spôsobom. Pre tých, ktorí mm. o tom počuli len nejaké letmé definície, Poďme si definovať, že vlastne čo to je to holotropné dýchanie, ako to prebieha a čo všetko to obnáša byť na takéto, takomto holotropnom dýchaní. Čo je to vlastne to holotropné dýchanie? Keď sa to začne ten samotný workshop, keď sa začne samotné dýchanie, tak je to len jednoduchá inštrukcia. Trošku rýchlejšie a trošku hlbšie. Dýchať. Dýchať. Trošku rýchlejšie, trošku hlbšie. A to je celá inštrukcia ohľadom toho Dýchania. A každý má tak trošku iný rytmus, niekto ide hlbšie, a rýchlejšie. Ide o to, aby každý si nášiel ten svoj štýl, to svoje tempo, ktoré ho zoberie. To tempo je najdôležitejšie, to mm -hmm. tvoje vlastné tempo. A, a ten rytmus, aby si dodržoval v podstate mm -hmm. nejaký, rovnaký že rytmus do tej hudby, ktorá mm -hmm. tiež zaznieva? Nie, no, to je dobrá otázka, že rytmus, či dodržiavať alebo nedodržiavať. Rytmus je nápomocný. Každopádne naši predkovia, či v Afrike alebo v Austrálii riešili rytmus. Či tlieskaním alebo klepkaním po du alebo po bubne, a po zemi, a dúpanie po, po zemi a tak ďalej. Tak vlastne uvádzali sa tým rytmom do niečoho repetitívneho, čo je veľmi, veľmi dôležité. Niečo to robí. Už tisícky rokov to niečo robí. Takže ten rytmus je fajn dodržať, ale nemusíme sa držať hudby vôbec. Tá hudba je tam na to, aby nás podporila v tom procese. Môže to byť veľmi evokatívne, strhujúce, môžeme sa nechať tým zobrať. A veľa ľudí reaguje na tú hudbu, že toto bolo skvelé. Toto ma naozaj zobralo. A niekto povie, že to bolo hrozné. Mm, Môže hudba... niekoho tá hudba iritovať? Úplne maximálne. A chce, aby sme to vypliadali tišie a tak ďalej. Je to súčasť, my hovoríme, že ak sa ti páči tá hudba, tak dýchaj. A ak sa ti nepačí tá hudba, tak je to takisto dobré, dýchaj do toho. Takže je to stále ten istý princíp. Nede o tú hudbu, aby sa nám páčilo alebo nepačila, ide o to, aby nás pozvala niekam, ale ak nás nepozýva, tak vôbec nemusíme ísť s tým. Keby nás rušila, tak pracujeme s tým, že nás ruší, že má to nejaký pocit v tele. Uhum. A ako dlho trvá jedna, jedno takéto dýchanie? 3 hodiny minimálne. 3 hodiny je vlastne ten hudobný set. A ten proces sa môže predložiť. môže to byť kúne niekedy aj 4-5 hodín, niekedy aj viac. Záleží, záleží od procesu, koľko sa potrebujeme tomu venovať. Alebo ako aj Stanislav hovorí, tak dlho ako človek potrebuje. Takže niekedy ten proces je veľmi otvorený a, a chce to veľa času. Veľa veľa času. Uhum. A, a kto všetko je na takomto jednom dýchacom sedení? A kto dohliadne na to, aby to bolo bezpečné prostredie pre mňa? Tak počet minimálny, ja osobne začínam od toho 4 ľudí, dvaja sú málo, lebo je tam rola dýchajúceho a rola sitera. Dá sa individuálne, ale snažím sa vždy ponúknuť ľuďom tú skupinovú dynamiku. To predsa je niečím, niečím zaujímavá. Keď je väčšia skupinka, je tam veľa viac príležitostí na interakciu s ľuďmi niečo nám pripomínajú, niečo nám hovoria, my takisto sdielame niečo s nimi, a interagujeme a to vyvoláva v nás rôzne, rôzne pocity, emócie. ja osobne začínam od štyroch ľudí. A každá skupinka je niečím zaujímavá, je iná. A vždy sa tam deje nejaká dynamika. A je tam, je tam ten sitter, ktorý mi podáva vodu, keď potrebujem ďalšiu deku, tak mi dá ďalšiu deku. Ja s ním komunikujem, že prosím si vodu, prosím Máme si určité signály, určité signály, že ukážeš, že potrebuješ sa vysmrkať, alebo potrebuješ ísť na to, ale tu nápiť sa vody, tak máme rôzne signály, aby sme moc nerozprávali a aby sme sa nerozrušili z toho procesu. Takže, takže minimálne minimálne tá starostlivosť je tam od citera ten citer je tam veľmi dôležitý a pre ľudí je to niekedy silnejšie ako to samotné dýchanie byť tým siterom a je to veľmi fajn mať niekoho kto sa nabenuje plné 3 hodiny ten siter on musí už mať nejakú predchádzajúcu skúsenosť za sebou alebo mm. to môže byť tiež človek ktorý ide prvýkrát na holotropné dýchanie L ľudia prichádzajú prvýkrát na dýchanie a hneď sú v roli sitera a vôbec nevedia, čo sa bude diať. Takže oh. to, to, je tiež zaujímavé, že ísť do toho. samozrejme, že je tam úvod, to my povieme, že čo približne sa asi bude diať a čo môžu očakávať vlastne od tých troch hodín, ale niekedy to je veľmi pokojné, to dýchanie, niekedy nič moc sa tam nedie v tej miestnosti a niekedy je to veľmi, veľmi aktívne, veľmi aktívne a ľudia sú veľmi prekvapení z toho, čo sa tam deje a, Aha. a, a na prvýkrát. Podľa čoho prebieha to, akoby to párovanie, že ty budeš robiť si teda tomuto človeku, je to náhodné? Intuitívne. Intuitívne, že ľudia si nájdu jeden druhého. A môže to byť ľudia, ktorí sa vidia prvýkrát prvý v živote? Prvýkrát, prvý a niekedy je to tým lepšie, že sa vidia prvýkrát. Niekedy chodia páry alebo kamarátia, a čo je v poriadku a my ich podporujeme, aby boli spolu, keď to tak cítia. Ale niekedy to môže byť až také moc úpenlivé. Môžem byť upertý na svojho kamaráta, lebo sa s ním práve cítim bezpečne a tak sme si povedali, že chceme spolu dýchať a tak ďalej. A môže to ale, byť aj kontraproduktívne. Ale môže to byť že kontraproduktívne. Že na tom... nejakú rolu pred druhým uh -huh, uh -huh. a človek sa chce ako keby stále udržať v tej roli, uh -huh. tak sa tak trošku limituje, že si tak. nedovolí opustiť tie hranice, čo má s tým daným človekom. Tak keď tam ja pôjdem s partnerkou, tak ja sa neukážem úplne pre tú partnerku, ako by som sa ukázal možno bez nej. Lebo takisto držím určitú formu. O určitých veciach sa možno nebavíme. Máme nejaké tajomstvá alebo niečo vynechávame mm -hmm. v rámci toho vzťahu alebo uh, rozhovorov. Čo si poviem? Že máme, máme svoje masky, ktoré my potrebujeme na to, aby sme prežili a potrebujeme tak fungovať. Niekedy sa už v nich dusíme, nie sú nám na nič. A, a to holotropné dýchanie nám ponúka ten priestor pomaličky, jedna po druhej, tú masku dáva dole. A tým, že sme tam vlastne so svojím blízkym, to môže byť kontraproduktívne. Ale nemusí byť, lebo môže to veľmi podporiť naopak ten vzťah. Že niečo sa tam veľmi silné, niečo sa tam udeje, môže to byť obsahovo zaujímavé pre obidvoch a posilní to ten vzťah. A aký je rozdiel vlastne v tej role sitera, ktorý je, každý dýchajúci má svojho, nazvem to osobného sitera a potom sú tam ešte facilitátori, buď jeden alebo viacerí, Aká mm -hmm. je rola facilitátorov? Každý má svojho sitera a to je, ten, to je tá bublinka, ktorá tam je medzi tými dvoma ľuďmi, že to je tá dvojka, ktorá dýchá spolu ktorí sú tam na to, aby vlastne usporiadali tú miestnosť, pustili hudbu, urobili vlastne ten úvod, aby sa starali vlastne o všetky tie detaily, ktoré sa majú starať. My sa snažíme tam byť nápomocní, keď nás zavolajú účastníci, snažíme sa ja nepliezim do procesov, to je také naše pravidlo, že neprídeme sami, ale samozrejme niekedy si to situácia vyžaduje, že. Tam prídeme bez závlone, bez ale je to veľmi dôležité to osloviť, že ľudia si nás volajú sami, kedy cítia, že potrebujú. A vtedy môžeme pracovať spoločne na tom, na čom chcú, že majú možno bolesť v ramene alebo tlak v nohe, alebo cítia nejakú emociu, alebo nevedia, či dýchajú správne, to slovičko správne, nevedia, či to robia dobre a pracujeme vlastne s tým, s tým slovom, robím to správne alebo nerobím to správne, alebo cítim, že sa neviem nikam dostať a pracujeme s tým pocitom, že sa neviem nikam dostať. To je veľmi zaujímavý bod takisto, alebo nič necítim. To je tiež veľmi zaujímavý bod, nič necítim. Keď sme sa predtým o tom rozprávali, tak si spomenul, že niekedy sitery sú možno prehnane aktívni a chcú ako keby na silu tomu druhému to dýchanie alebo ho zachrániť, hej, v úvodzovkách. A, a tiež tam vznikajú možno také role, kedy ty ako skúsený facilitátor by si mohol povedať, že nechaj, že on tiež potrebuje byť aj teraz v, v diskomforte, ktorý cíti a možno, že aj určiť tú ten moment, kedy už je ten diskomfort, ktorý si zasluhuje, nejaké zasiahnutie, alebo, uh -huh. alebo uh -huh. nechať v tom, uh -huh. nech zostane s tým, čokoľvek zažíva momentálne. Uh -huh. Je dôležité ostať s tým, čokoľvek čo zažívame. Sú dva extrémy, že buď sa staráme bola, alebo vôbec. A niektorí sitery sú takí, že potrebujú mať o, určitú kontrolu nad tým všetkým, čo sa deje a potrebujú tak maminkovať alebo tatinkovať a ale vlastne prikryvať toho človeka, keď nepotrebuje alebo nejakými iný, inými spôsobmi sa starať. Ale niektorí sa viac dívajú do okna a moc nezaujímajú o svojho dýchajúceho, lebo si možno myslia alebo cítia, že sa postará sám o seba alebo sa to nechce byť, alebo sa... nechcú vôbec zasahovať. Čokoľvek, čo tam je, tak trošku a niekedy veľa, sa odpája od svojho dýchajúceho. Takže ani jedno, ani to druhé nie je dobré. Že ten, ten extrém nie je úplne vhodný. Hm? Ty si použil taký výraz, že meka pozornosť. Čo to znamená? Meka -me pozornosť, že m aj keď sa dívame na toho dýchajúceho, tak tam uh, v ozovkách nečumíme. Že nekúkam tam, uh, nenakláňam sa, nedívam sa tam moc ostro. To slovičko ostro. Ten dychať nebol vyrušený tým, že, že mu ten človek už len pohľadom zasahuje. Ne? On nás nevidí, on má zakryté oči bučátku alebo škrábošku, takže on nás nevidí. Aha, celý ale čas. Ale ja. celý čas, celý čas. Ten na začiatku človek má zatvorené oči, keď preferuje. Môže mať iba zatvorené oči, nemusí mať nejaké žiadne prekrytie očí, ale niekedy je to fajn, má to prekrytie očí, je mať úplnú tmu. Takže vlastne ten dýchajúci nás nevidí, keď sme si termia, či tam kúkame alebo nekúkame, on to moc nevidí, ale môže to cítiť, môže to byť niečo, čo je v poli. Je to určitá konštalácia, ak to môžem tak povedať. chceme byť tam meky v tom. Nechceme tam byť ani veľa, ani malo. Tam meká pozornosť. Takže nemôže tam úplne, úplne, povoliť a zároveň nechceme, aby tam bol úplne nástraží. Byť tam, byť tam prítomný a byť pripravený. Na akúkoľvek zmenu, veľmi rýchlu, niekedy to veľmi rýchla zmena, je to možno nuda dve hodiny, sa zdá, že to nuda 2 hodiny tomu človeku, a nie až ani do minúty, ale do sekundy to môže byť veľmi inak, že tam začne niečo prebiehať v tom človeku, nejaký určitý vnútorný proces, môže to byť len fyzický pohyb, ale môže to byť to, že si zavolá facilitátor alebo samotného sitera a bude chcieť pracovať na niečom. Holotropné dýchanie bolo vyvinuté Stanislavom Grofom a jeho manželkou mm -hmm. ako metóda na skúmanie zmenených stavov vedomia mm -hmm. bez toho, aby som potrebovala brať psychotropné látky mm -hmm. alebo teda psychedelika. A čo sa napríklad môže začať diať, že toto je jedna z takých najhlavnejších otázok, že čo sa so mnou môže začať diať a čo zhruba, vieš to, vieš to zhruba popísať, že čo sa deje v hlave človeka, toho dýchajúceho? Mm -hmm. To neviem, čo sa deje u nikoho v hlave, to je vlastne tá vec, ktorú riešime. Ten vnútorný dialog, každý máme nejaký vnútorný dialog, niečo sa nám deje, máme nejakú svoju vlastnú percepciu od narodenia možno ešte skôr. Máme nejakú percepciu, nejakú možno fyzickú percepciu, ale niečo sa nám deje už dlho. A každý má tak trošku iné prežívanie. Pre každého bude aj to holotropné tak trošku iné. Nedá sa to úplne dať do nejakého jedného boxu, čo, čo tam bude. A nie je to práve ako pri určitých látkach, že keď si dáme LSD alebo dáme si huby alebo určitú substanciu, tak môžeme asi očakávať kam nás to zoberie. Že LSD má iné kvality, ako môže mať aj ovláska, a huby zase majú niečo iné, ako môže mať MDMA. V psychedelickej terapii sa o tom veľa hovorí, že tá kvalita tých substancií má iný, niekedy iný smer, inú atmosféru. Samozrejme, že pre každého je to stále iné. Pri holotropnom sme tam len my a dých. A nič na nás moc nevplýva. Sme tam len my a ten dých. A čo sa začne diať je to, že keď dáme do toho určité úsilie, trošku rýchlejšie a trošku hlbšie, 40 minút, 50 minút, tak môžeme začať cítiť určité fyzické vnemy. Môže to byť branenie v prstoch, môže to byť tlak, môžeme mať chuť do pohybu, môžeme začať cítiť určitú emocionalitu, a môžeme vidieť rôzne veci každý to bude mať tak trošku iné. Ide o to len sa trošku viac priblížiť k sebe. Viac byť senzitívnejší. Byť v tom cítlivejšie ako bežne. Lebo v bežných dňoch, čo si budeme hovoriť, znecitlivujeme sami seba. Na to, aby sme mohli fungovať v tejto spoločnosti. Dáme si tie masky a moc sa o tom nebavíme, čo cítime v našich rodinách alebo v priateľstvách. Nejdeme naozaj, naozaj, naozaj do to, čo cítime. A pri tom holotropnom dýchaní je práve ten priestor nácitiť, ako sa naozaj mám, keď dýcham, keď počúvam hudbu, keď mám pred sebou 3 hodiny. Čo sa vo mne naozaj deje? Čo naozaj pomáha, je citlivosť, ako som povedal. Určité uvedomovanie si toho, kde som, čo som, čo práve teraz robím. Nápomocné cítenie si tela. Cítenie si tela je fantastická vec. Nie je to pravidlo, ale je to, je to určitý kompas do toho procesu. pretože keď dýcham, môžu sa mi objaviť nové pocity, môžem si dať vtedy pauzu, môžem si všímať, kam ma vedú tie fyzické pocity, možno sa chcem pretočiť náľavo alebo nápravo, môžem si chcem sahnúť, možno sa chcem hýbať do hudby, možno sa chcem nejak začať triasť, môžem to skúšať a všímam si to, ako sa mám. A možno som len v takom procese, že ležím a hábim sa pohnúť. A cítim, že by som sa aj pohol, ale Mm, tam sa určite na mňa niekto díva, je tam ten sitér, a sú tam tí facilitátory a ja sa bojím pohnúť. A to je ten proces, že sa hábim urobiť väčšie pohyby, lebo to môže vyzerať smiešne, trápne a všeli ako divne. Stretávaš sa s tým, že alebo vnímaš to u dýchajúcich, že sú rezervovaní v tomto, že nie sú ešte ako keby pripravení sa prejaviť na naplno, alebo ten dých a ten celý setting, tá hudba tá miestnosť, aj to, že možno počujú čosi, že sa okolo nich deje v, tej, v rámci tej skupiny, že ich to vstrhne, mm -hmm. že, že mm -hmm. ten dých ich strhne, alebo stále niekedy možno vnímaš, že ich také tie vlastné limity držia na tom mieste a radšej len to chcú oddychať a, mm -hmm. a neprejaviť sa príliš, aby si niekto niečo nepomyslel, mm -hmm. ako sa hovorí. Mm -hmm. Celkom. Myslím, že sme také rezervovanejšia spoločnosť ako sú Brazílčania, alebo Španielia, alebo Afričania. Nemáme toľko dovolených pohybov na ulici, nemáme dovolených toľko pohybov. A doma sme celkovo rezervovanejší, čo sa týka pohybu. A naše tanečné prejavy sú viac také polkové, alebo polkoidné, alebo také val, valčíkoidné a nie sú úplne divoko africké organické. alebo organické, brazilské, veľa hrudníka, veľa pánvy, veľa nôh, určitá dávka sexuality pri pohybe, nemusí byť prvoplánová, ale proste je tam určitá divokosť, určité vektory, ktoré sú divné alebo sú rýchle a sú tak trošku, my ich voláme divné, čudné alebo bláznivé. Takže s touto divnosťou, divnosťou sa určite, určite stretávame. Myslím, že to není len otázka holotropného dýchania, to je čo, okolo, čo, čo robíme. A kde ideme do nejakého iného tanca, iného štýlu tanca, ktorý nie je úplne nastavený cez choreografiu, ale je proste viac intuitívny, alebo, alebo precítenie. Precítenie, následovať určité nejaké smery tela. Je to divné vôbec hovoriť o cítení tela. A, ale práve keď, keď ostaneme pri tých pohyboch, tak toto tam to určite dávame tú ponuku, že tu môžeš. A či ľudia majú s tým problém, ako ktorí, že niektorí už chodili viac táncovať za mladých, majú viac pohybové inteligencie, alebo už majú proste, ako ja to hovorím, otvorené vektory, že proste už boli na tých miestach, už je to niečo, čo poznajú, niečo, čo ich berie. Majú dovolené mať chaotický pohyb, lebo chodili na drama bass, alebo chodili na elektroniku, alebo chodili na africké rytmy a tak ďalej. Už Zná, majú za sebou komunitnú scénu. Zažili to... komunitnú scénu, uh, zažili si, aké to sa tak spolu zblázi na festivale, na nejakom uh, Chemical Brothers, alebo na proste, na niečom, čo má byt, na niečo, čo má rýchlosť, čo má uh, určitú, určitý náboj, uh, ktorý ma volá, to pustenia pustenia kontroly. Takže toto vidím na ľuďoch, že ľudia, ktorí majú niečo v sebe také tanečnejšie alebo divokejšie, už majú, niečo, majú v sebe niečo odžité, tak môžu mať nejakoby otvorený lístok. Môžu, nemusia sa úplne prekopávať tomu, ale to nič nezaručuje. Ide len v rámci pohybu v tom kontekste tej hamby alebo otvorenia tých rôznych smerov, môžu to menej ľahšie. Ako ľudia, ktorí naozaj nikdy neboli v komunite, nehýbali sa v komunite, tak to môže byť otázka viacerých dýchaní, kým vlastne sa otvorí ten pohyb. Záleží to, myslíš, od toho, že, že čím som expresívnejšia, ja tým viac toho zažívam vo svojom vnútornom svete. Mm, mm, Čiže ne. aj tí ľudia, ktorí tam v podstate ležia, preležia tie 3 hodiny môžu mať intenzívny zážitok. O mnoho intenzívnejšie ako tí, čo sa veľa hýbu. Uh -huh. To je ten paradox toho, uh -huh. že ja sa môžem veľa hýbať, ale vnútri sa toho nemusí nič diať. Že hýbem sa len preto, aby som sa hýbal. Hýbem sa len pre tú intenzitu toho pohybu. To niečo, čo sa tak má robiť na správnom holotropnom dýchaní. Čo tak správny holotropný dýchač robí. Tak som to videl na nejakom workshope, že to holotropné je o uvoľňovaní emócie, je to bláznivé tak budem aj ja bláznivý a budem sa snažiť uvoľniť emócie. Ale nemusí to byť vôbec to, lebo je to viac z hlavy. Ide o to, či to tam naozaj, naozaj je. A či naozaj cítim ten pohyb v tele. Takže ľudia, ktorí sa zdajú, že ležia, že dýchajú veľmi jemne, môžu mať veľmi, veľmi hlboké zážitky, aj pohybové. Môžu mať veľmi hlboké pohybové zážitky, ale sú mikro. Naozaj, naozaj neviditeľné, môžu súvisieť s našimi somaticko-motorickými, tak to dobre hovorím, zážitkami z maternice, že keď sme boli ešte veľmi, veľmi maličkí, keď sme boli embriami, možno ešte menej, keď sme boli v sperime bunka, keď sme vlastne prichádzali do tejto reality a boli sme štruktúrami, ktoré nie sú také, ako vyzeráme teraz, ale naše telo si ich pamätá, tam môžeme zažívať rôzne pohyby v rámci toho nášho systému a nemusí to byť úplne vidno. Ale pre nás je to veľmi silné vo vnútri, veľmi, veľmi silné. A mm. my nevieme, či zažíva niečo veľmi architypálne alebo niečo z kolektívneho vedomia, že zažíva nejaký tribálny tanec, kmeňový tanec okolo ohňa v Afrike, alebo ako hezky mag, alebo tak, alebo len sa mu páči hudba a potrebuje sa vytancovať, lebo sa dlho nevytancoval. My nevieme úplne, čo sa deje. Ten človek to vie. A to, čo je najdôležitejšie pri tom dýchaní, pri tom trojhodinovke, je to vnímať si, čo mi to robí. Kde som? Kde naozaj, naozaj som? Z ktorého miesta vychádza ten pohyb? z ktorého miesta skúmam to, čo sa mi deje? To je najdôležitejšie. Nič dôležitejšie tam nie je. Dýchanie samotné nie je dôležité. Vedel by si mi opísať, alebo vedel by si mi skúsiť priblížiť, že aký vlastne rozdiel naozaj tam dochádza k takému zmenenému vedomiu, ako trvá pri LSD alebo pri nejakých iných psychedelikách, že aký je medzi tým rozdiel, že, že hmm. dám si LSD a idem na trojhodinové holotropné dýchanie. Je hey, to holotropné vychádza vlastne z výskumu a cez psychedelika. Ten Stanislav Grof v Prahe robil naozaj skvelú prácu a prišli na veľa vecí hlavne aj čo sa týka settingu, ako to vlastne robiť, určitú psychedelickú terapiu, ktorá je naozaj, naozaj účinná. Veľa z nás uh, facilitátorov má skúsenosti s týmto a práve tak sa nejak dostalo na túto cestu transpersonálnej psychológie, holotropného dýchania. Ten vstup bol cez psychedelika, ale veľa, veľa facilitátorov, ktorí vôbec neriešia túto cestu, ani dý, ani neskúsili. Ja osobne neraz zlučujem tieto dva zážitky a, a myslím, že to niečo veľmi odlišné a zároveň podobné. A je to ťažké o tom hovoriť, kým človek úplne nevie. Ten konkrétny zážitok, nestretne sa s tým, je to príliš abstraktné hovoriť o ako sa hovorí, hovoriť o soli a budeme sa 3 hodiny baviť vlastne o soli, ako chutí sol a čo môžeš čakať od toho, keď si ju dáš a, a budeš asi a čo, potrebovať, čo, čo, čo veľa, čo málo a koľko vody vlastne budeš potrebovať piť a, a čo ti to spraví s mimikou a m, budeš to chcieť znova a tak ďalej. Mm je to veľmi, veľmi abstraktné, kým človek neskúsi tieto veci. Mne sa páči na sloboda, že vlastne ja nepotrebujem nič k tomu, aby som sa niekam dostal. Ja potrebujem len tú senzitivitu. Ja potrebujem tú schopnosť sa stretnúť sám so sebou a vedieť ísť s tým procesom. Mať tú odvahu ísť s tým procesom. Táto povolenie. Psychedelika sú trochu iné. Ja dám to povolenie len tým, že si dám do seba, že vyskúšam, to je to povolenie. A už sa nechám prekvapiť, kam ma zoberú. To môže byť super, môže to byť zaujímavé, môže to byť veľmi seba môže to byť e, zážitok, ktorý je za roky a roky psychoterapie. A môže to byť aj veľmi zlý zážitok. Betrip, môže to byť niečo, čo môžem integrovať veľa, veľa rokov a už nikdy sa nechcem dotknúť toho psychedelického sveta. Poznam veľa ľudí, ktorí vyskúšali rôzne a hovoria už nikdy. A to holotropné dýchanie je teda pozvolný proces, ktorý vieš v akomkoľvek okamihu stopnúť. Mm, mm, Ale teraz otázka je, že či to je signál, že v tom mám pokračovať, mm, alebo naozaj mám mm, stopnúť a povedať si, že toto nie je pre mňa. Mm, mm. A čo je krásne, že pri holotropnom dýchaní mám ručnú brzdu v ruke a ja vlastne ju povolujem. Ja dávam tomu ten smer, či idem alebo neidem pri psychedelike je to iné. Proste dám si a už sa vezem dole tobogánom. Je to šmiklavé, môžem sa spierať koľko chcem. Je to šmiklavé a idem. Idem dole. A musím sa len odovzdať. Čo je veľmi liečivé, môže to byť veľmi iniciačné a môže to byť aj deštruktívne nemusí to byť dobré. Záleží od settingu, záleží s kým to robím a veľmi dôležité integrácie. Čo? Čo potom? Holtrupne ide na to pomaly. Pre ale veľmi nezaujímavé práve ľudia, ktorí vychádzajú z tej psychedelickej komunity a prídu na holotropné dýchanie a očakávajú, že zažijú niečo, čo zažili na psychedelikách, tak sú sklamaní, že to bolo veľmi slabé, že tá žaba alebo aj váske alebo by boli o mnoho silnejšie, tak sa vrácajú do psychedelickej cesty a sú o holotropnom nič počuť, lebo je to slabé. Príliš veľa roboty. Je to príliš veľa práce a málo intenzívna. My, čo sa liečíme z tej intenzity alebo závislosti na intenzite, tak vlastne holotropné dýchanie je veľmi, veľmi skvelo. Tá práca je úžasná v tom, že mám čas skúmať, čo sa mi deje a ja naozaj krok po kroku dávam povolenie do veľmi hlbokých stavov. Oni sa nemusí, nemusia zdať, že sú hlboké. Ono sa nemusí zdať, že to je niečo významné. Ono sa to môže zdať, že to je veľmi, veľmi obyčajné. Ale v kontexte nášho života je to naozaj život meniace. Rásliny nám ukážu veľmi hlboké sféry. Veľmi liečivé sféry. Je to, myslím, krásny potenciál, ktorý ktoré nám prinášajú tieto substancie alebo rastlými spojenci. Ale tá vnútorná práca, meditatívna práca, ako je holotropné dýchanie, nám ukazuje vzťahy. A to sa mi najviac páči na holotropné dýchaní. Ukazuje mi to vzťah mňa, sebe a mňa k okoliu. Vo všetkých možných podobách. A toto je, myslím, že ten hlavný rozdiel. Že to holotropné je obyčajné, ale pracuje s tými základnými mechanizmami, základnými emóciami či do, no, niečo dovolím alebo nedovolím, s so, so hambou, s so iritáciou, s nebom, s so smútkom, s so zákonnými vecami. A ako sa vlastne mám práve teraz, čo sa mi deje. A samozrejme aj so strachom a so strachom zo smrti. A to sa tam neskôr postupne deje. A to je veľmi podobné ako v psychedelikách potom. Ale ak chcem zažiť niečo podobné ako v psychedelikách, to potrebujem zostať pri tom holotropnom dýchaní tak trošku dlhšie. Potrebujem nádychať ten proces. Musím sa cítiť bezpečne práve s tými facilitátormi v tej miestnosti, s ľuďmi a hlavne sám v sebe. Ak sa necítim bezpečne v sám v sebe, tak sám seba tam nepustím do toho stavu. Ale musím dať povolenie. Mm, som pripravený. Idem. Idem s tým, kam ma to volá. A môže to byť veľmi, veľmi hlboké. Ešte hlbšie ako psychologika v niečom. Ale treba to nejaký čas. Ale nemusí. Zase, niektorí ľudia sú veľmi vizioví, že prídu na prvé holotropné dýchanie, zatvoria oči a hneď vidia farby a geometrie a majú ten vizuálny kanál veľmi citlivý, veľmi otvorený, párkrát sa nadýchnú a vidia obrazy, vidia príbehy a môžu povedať, že aha, presne toto som zažil na LSD. Sam Stanislav hovorí, že to sú dve metafory, ktoré nemiešame dohromady, že nikdy si nedáme... Huby a do toho holotropne dýchať. Heži, že nie je treba. To sú dve metafory. Hež, že sú to kombinácie vecí. Ale neznamená, že toto je tá cesta, že niekto používa viac tanec, niekto používa umenie, niekto malbu, spev, niekto je viac intelektuálny v tom holotropnom procese, niekto viac somatický, záleží. Pofrotné dýchanie. Nechcem to paušalizovať, že či pre všetkých, ale že je to vhodné pre tých, ktorí ako keby vo, vo svojom živote momentálne nič neriešia, že sa možno, že majú svoju tranzitnú fázu a všetko ide tak hladko. Mm -hmm. Alebo je to možno že aj pre tých, ktorí by potrebovali nejakú psychoterapiu, že nájdú tam úľavu. Mm -hmm. Alebo ak niekto vo svojom živote nič nerieši, len mm -hmm. je jednoducho zvedavý, mm -hmm. či je to aj pre takého človeka. Je, je, to pre každého, kto cíti ťah. Je to pre každého, kto naozaj cíti volanie. Uh, ja som to ešte nespomenul, je to vlastne tá najdôležitejšia informácia. Pracujeme tam s vnútornou inteligenciou. Nie do to uh, názve vnútorný liečiteľ. Nie do, to nazve vyššia. Nie do to nazve uh, inteligencia systému vnútorného. Akokoľvek to má. Niečo, čo ma vedie. Veľakrát to môžem vidieť práve cez rôzne synchronicity alebo sny, intuitívne pocity, fyzické pocity, rôzne. Je to nejaký ťah, ktorý neviem úplne vysvetliť. Ani ty možno nevieš ten teda svoj vysvetliť. Je to nejaké tušenie. Je to niečo, že tuším, že tu okolo niečo proste a vedieme. Takže to pre každého, kto cíti takéto volanie, alebo pre každého, kto by chcel viac cíti toto volanie, že nie, nie, si vôbec istý, že mám práve tranzitné obdobie a, a, vôbec nevie, či doľava, či doprava. Fakt neviem. Dal by z práce a aj ja neviem, či vôbec niečo cítim a či mám nejakú intuíciu, ani sa mi nič nesníva. A mne sa zdá, že som vôbec nejaký znecitlivený a tak ďalej. Ale niečo trošku tuší, že je a to stačí. To stačí, že tam je nejaká, nejaké volanie, mikrovolanie. A môže to ísť vyskúšať. Veľa ľudí to pozná. Poznam obrovské množstvo čo to pozná alebo čítalo knihy, ale nikdy to nevyskúšalo. Už roky o tom vie, majú načítané knihy, ale nikdy to nevyskúšalo. To je veľmi zaujímavé. A, a cítia to volanie, ale predsa ešte nie. A to je takisto v poriadku. Lebo to volanie príde, alebo nepríde, ale ak príde, tak je o mnoho silnejšie ako čokoľvek iné. Proste idem. Ak tam nie je ten ťah, ja takisto som, ja som vedel, vedel o tom dýchaní čo ja neviem, dajme tomu 12 rokov alebo 15 rokov, že vedel som, že nejaké dýchanie je, ale necítil som tam ťah. že jedného dňa to prišlo, že aha, toto je ten čas. Ty by si vedel pozdieľať svoju skúsenosť napríklad s prvým, tvoje prvého otropné dýchanie, mm -hmm. ako prebiehalo, alebo ako inú, ktorá bola taká pamätná, ktorú si ochotný zdieľať. Mm -hmm je naozaj tých zážitkov veľká kopa, veľká kopa na hodiny rozprávania. Ja nevnímam holotropné zážitky ako domenu iba holotropného dýchania, skôr ako holotropné stavy. A myslím, že my mnohí to máme. My mnohí máme a mohli byť operácie alebo pády, či na bicykli alebo na motorke, alebo a utopenie sa, hej, že sme sa topili niekde v jazere, nič sa nestalo úplne, ale ten akt toho topenia bol veľmi, veľmi silný a dotra si ho pamätáme. Alebo že sme videli nejakú havarku, alebo že sme videli niekoho zomierať, alebo nám zomrel niekto blízky. A všetko to boli zmenené stavy vedomia, ktoré s nami nejakým spôsobom pracovali. Veľakrát neboli spracované, veľakrát boli také ako zametené pod koberec to si nevšíme, ideme ďalej, není na to čas, alebo to vydýchni, predýchaj, poďme ďalej. Veľakrát sa ukladali v nás a pracovali s nami a mnoho detí, aj teraz máte práve zážitky a nevedia, čo s nimi, lebo ten svet je taký, že sa nezaujímame o tieto veci, ale ten vnútorný svet tam je, máme rôzne sny, hej, máme rôzne pocity a toto sa s nami deje už od skorého detstva. Myslím, že nás sú tisícky a milióny, ktoré, ktorí to tak máme. A verím, že každá jedna ľudská bytosť to má takto, len veľa z nás to máme kultúrne nepriznané. Alebo nemáme to až také výrazné. Niektorí z nás v tom rode to možno máme tak trošku výraznejšie, že sa to už nedalo vydržať. tie tá pocitovosť a určitá senzitivita voči okoliu alebo voči vnútorným procesom, že už sme si nevedeli, čo máme robiť, tak sa to začalo pracovať a museli sme si už pomôcť. Ja som cítil, že v určitý bod v mojom živote už som nevedel inak, že sa fakt snažím jogovať, fakt sa snažím meditovať a čítať a terapkovať a ja neviem čo všetko, ale niečo sa nedalo vypovedať. Zdalo sa, že neviem nájsť človeka, ktorý by mi úplne rozumel. Myslím, že veľa z nás by to potrebovalo nejak sa stretnúť s niekým, cítiť sa bezpečne a povedať, čo naozaj, naozaj sa nám deje v noci, čo naozaj sa nám deje cez deň, ako sa naozaj máme na tomto svete, čo naozaj cítime. A, a, prišiel som do toho bodu, že už sa inač nedá. Tak som si povedal, že fú, ja už potrebujem s tým niečo robiť, tak som išiel aj cestovať, vtedy vlastne som išiel do Číny, do Japonska, išiel som na hory, hľadal som odpovede, začal som a skúmať vypásaná meditáciu, to bolo niečo veľmi, veľmi um, iniciačné. Či to boli amazonské výlety, alebo to boli čínske výlety, alebo indické, alebo um, indoneské. To, to je úplne jedno, kde človek bol. Ale všetko sa to začalo diať vtedy, kedy človek už by si myslel, že by mal niekde byť. Že už po tých rokoch a po tej praxi a po tom skúšaní už by sa to malo predsa nech zlepšovať. Mm. Začal som váhať o tej svojej ceste a pochybovať, čo je v podstate ten základ, čo tu riešime, tá, pochybnosť, tá energia, že vlastne, ako Bhagavad Gita aj píše, Arjuna, bojovník vlastne pochybuje. Tá, základná energia je pochybovať. A tá som začal veľmi pochybovať o tom, že či idem dobre, alebo kam idem, ale stále som cítil veľmi výrazné ťahy. Stále som cítil silné sny. A keď cíti, že to mám veľmi silnú kontrakciu, len som nevedel, že už sa mi buduje holotropný proces. A ja som ho tak následoval, tak nejak vnútorne a cítil som ťa ísť do tmy. A samotný pobyt v tme bol mimo slov, bol naozaj, naozaj niečím veľmi, veľmi špeciálny. A som veľmi šťastný, že som mal všetku tú prípravu vlastne, a či psychedelí, alebo vypácaný, alebo aj psychoterapie. Čímkoľvek som si prešiel, čo mi mohol pomôcť nejakým spôsobom sa zazdrojovať, cítiť sama o seba, vnímať sa, a odovzdať sa vlastne tomu procesu, že buď sa z toho zblázním, tak čo najhoršie môžem ísť do pezinku, dajú mi biely bielý pláž, pomarančie rožky so šunkou mi budú nosiť. Je, a to je najhoršie, čo sa mi môže stať. Je. Alebo niečo pochopím. Alebo niečo pochopím. Vyšiel som odtiaľ a bolo to naozaj, naozaj skvelé. A týždeň potom som začal vlastne uh, dýchaním. Ja vnímam, a to je moja percepcia, ja nemyslím, že to tak je, ale z mnohých skúseností, ktoré vidím neustále na workshopu holotropného dýchania, ale aj na, na svojich vlastných procesoch je fajn, je obohacujúce byť v kontakte so svojím telom. Mm, ako sa hovorí aj v buddhizme, v joge, v taoizme, ale telo je brana. Telo je brana, telo je portál. A to telo nám ukáže. Tam je ten kompas toho. aj minulé, vlastne tak veľmi pekne povedal, že holotropné dýchanie nie je vlastne o tom dýchaní, ale je to súbor vecí, ktoré sa musia spojiť dokopy a je to vlastne Holotropic Breadworks, si to ty názval, mm -hmm. že tam ide o to dýchanie, ale ide tam o viacero vecí, aby sa spojili dokopy a vytvorili jeden. Mm -hmm. vytvorili dobré podmienky na to, mm -hmm. aby sa diali veci. Naozaj, na, je, je, je to mielno, že keď sa povie holotropné dýchanie, tak veľa ľudí to vidia ako dýchanie, že môže to potom porovnávať. A my sme tiež dýchali, holo, to holotropu sme robili minulé náuke sme si zadýchali a bolo to super. A je ťažké niekedy povedať, že hm, to nebolo úplne holotropné dýchanie. A to sú to niekedy nepríjemné situácie vlastne vysvetľovať, čo je a čo nie je holotropné dýchanie. Dých je dých. Na dýchanie neexistuje žiadny trademark, neexistuje žiadne erko, nikto to nevlastne, a to sa mi páči. Dých je dých a to je zadarmo a to je vždy. A a s ním si môžeme robiť každý, čo chce. A nikto by ho nemal obmedzovať, a nikto by nemal robiť s, s nami nič. To je naša, naša nejaká zdenená vec, ktorá je spojitkom s duchom. Aj dých a duch. Ten dých len slúži na to, aby som sa približil viac k sebe. I z toho obyčajného Martina, tomu obyčajnému Martinovi stále niečo šarotuje v hlave. Ja to hovorím takto, stále plánujem niečo, alebo analizujem niečo z minulosti, a potom sa celé zamiešava a nie som úplne v prítomnosti. Ten dých je tam na to, aby ma približil k tomu možno neobyčajnejšiemu Martinovi. Niečo, čo ma pozve do neobyčajnejších stavov vedomia. Ten rytmus vytvára repetitívnosť, čo mi pomáha pomaličky sa dostávať do niečo, čo sa blíži k tranzu. Takže dých, repetitívny rytmus, hudba, vnímam si, čo sa tam deje a pomaličky sa do toho dostávam a začnem vnímať, že sa niečo zmenilo. Ako to hovorí Stanislav, dýchaj, až kým ťa niečo neprekvapí. A keď ťa niečo prekvapí, dýchaj do toho, čo ťa prekvapilo. A chod s tým, nechaj sa zobrať tým procesom. A niekedy ten dých sa mení. Keď si ťa zoberie proces, už nepotrebuješ vôbec dýchať a snažiť sa a kontrolovať ten dých. Už to dýcha sama. Niekedy sa zdá, že 3 hodiny dýchať je, oh, to, to bude náročné, ťažké. A niekedy je, niekedy je to náročné to udýchať. Ale veľakrát si nás ten proces proste zoberie niekam a ten dých sa deje sám. A môže byť veľmi rýchly. Môže byť veľmi, veľmi rýchly, ale vôbec není námahavý. to. A čo to znamená dýchaj do toho? Dýchaj do toho, hmm, ten dých mi pomáha prehobiť intimitu s tým fyzickým zážitkom. Je to stretnúť sa s tým, a či je to fyzický pocit, alebo je to smútok, že môžem mať nejaký smutok, naozaj sa stretnúť s tým smutkom. Naozaj si ho dovoliť precítiť. Že mi niekto zomrelo, alebo som sa s niekým rozišiel, alebo že mi niekto chýba. Čokoľvek. Naozaj, naozaj ho cítiť a dýchať do neho. Alebo do hnevu. Že som iritovaný. Á, to není žiaden proces, ja som len iritovaný. Hm. Dýchaj do toho, že si iritovaný. Stán sa to iritáciou. Poď ešte viac my my že make it bigger, že poď ešte viac, stan sa tým a to býva veľakrát, že počka, uh, počkaj, počkaj, kam, kam až to môže zajsť. A to je veľmi zaujímavé vidieť, že kam to až vie zajsť. Po s tým je taká meditačná technika, vlastne holotropné dýchanie je pre mňa vypasaná. Holotropné dýchanie pochádza z týchto vecí, ako je táhostická meditácia alebo vypasaná meditácia a buď s tým, čo je práve teraz prítomný okamih veľakrát zažívame aj fyzicky alebo emočne. A ostať s tým práve teraz, dovoliť si to prežívať. Je možno, keď sme v našich bežných dňoch doma, tak je to možno len kontaktovanie toho, že to tam je, že si to uvedomím, že aha, ja si to uvedomujem a získavam odvahu s tým byť že nejdem hneď upratovať alebo umývať riady, alebo pustím telku, alebo v sociálnom siete čokoľvek, uhnem od toho, ale že naozaj si dovolím ostať s tou samotnou náchylou, alebo ostanem s tou bolesťou, ktorú cítim, alebo s tou iritáciou, alebo s tým ničím. ty si spomínal aj, že, že dôležitá, dôležitá, súčasť je ten bodywork. Čo to vlastne znamená? Je to niečo, s čím je možnosť pracovať, že nie je to tam vždy, že väčšinou si to môžeš vypýtať sama, alebo sa to začne diať uh, samo od seba tým, že tvoj proces sa zintenzívni. A v tej facilitátori už vidia, že aha, teraz je ten správny čas prísť a urobiť určitú hranicu okolo tvojho mádraca, približiť sa a byť tam fyzicky. A to už sa môže považovať za bodywork. Ten bodywork má vždy určité pravidlá, čo robíme a čo nerobíme. Ono to vyzerá veľmi, veľmi jednoducho. Ale čo je dôležité a najdôležitejšie je ten empowerment o tom, aby sa posilovali tie vnútorné osobné zdroje sily. To je najdôležitejšie. Aby to neostávalo u facilitátorov, ale aby je aby to ostávalo u ľudí, aby išli domov s tou silou. Je to tvoja práca. Ty, ty vieš, čo to znamená, ale ja neviem, čo to je. Ja neviem, čo znamená ten proces pre tvoj život a kam smeruješ. Ale ty vieš. A ten bodywork slúži na to, že vlastne ty môžeš, môžeš pracovať s tou energiou. A sú dva princípy, že keď telo, keď náš systém potrebuje niečo dať vonku, tak my sme tam a tvoríme hranicu alebo určitú oporu alebo protitlak a môže to súvisieť aj s pôrodnými cestami, môže to súvisieť s násilím, môže to súvisieť s svetovými udalostiami alebo vesmiernymi udalostiami, my nevieme. A druhý protipol toho, že ja potrebujem niečo prijať. Nie, že niečo odovzdávať, ale potrebujem niečo prijať. Alebo niečoho bolo málo. Niečo bolo príliš málo v našom živote. A náš systém je prázdny, hladný. Do, zajedáme to jedlom, zapíjame to alkoholom, alebo so, sociálnymi sieťami, alebo a, kupujeme si auta, oblečenia a tak ďalej. Potrebujeme následie toho hlavného ducha. A práve fyzicky. Ale je to len určitá jemná prítomnosť s tým systémom človeka. Len tam sme. Takže ten bodywork môže byť len o ruka na rameni. Ale môže to byť 10 minút a môže to byť 10 hodín, keď je treba. Lebo kedy bol náposledy s nami niekto takto 10 hodín až tak dlho. Možno niekedy celú noc to trvá, že ten systém naozaj potrebuje toľko, toľko bezpečia, toľko, toľko podpory, aby niečo sa tam naštartovalo na, a na, zapli sa procesy. A toto býva veľmi, veľmi pekný proces, veľmi dojemný proces. A toto sa strieda v jednej miestnosti, sú rôzne, že niekto potrebuje niečo dať, dáva vonku, vytancovávať to, alebo potrebuje vybuchnúť, alebo vykričať to čokoľvek a niekto len potrebuje tú ruku na ramene, alebo na bruku, alebo na členku, to je jedno. Čiže dýchajúci si môže vypýtať, treba už že... Presne, to je, je dôležité, že ten človek si to vypýta, ja, ne, ja za nikým a nezačnem ho vymať, lebo to by bolo moje, to je môj proces, lebo to, niekedy, keď som sitterom, to môžem mať pocit, že niekto pláče a, a, ja ho potrebujem objať, on určite potrebuje objate, Pláče. A on pláče, lebo práve zistil, že to vyhral vikingskú vojnu a totálne ho to dojíma a pláče z tohto dojatia. A ja príde ma začnem ho objímať vlastne do toho a začať ho hladkať v, také, v takom maminkovskom alebo tatinkovskom a zruším ten proces. Takže to vôbec nikdy nechcem prísť do toho procesu a začať čokoľvek robiť bez toho, aby ten človek mi nepovedal. A keby sme išli nahotu za to, tak ľudia majú vždy slovičko stop. Keby čokoľvek smrdelo, čokoľvek tam bolo, že mm, toto není ok, niečo tu nie je dobre, stop. Niečo, niečo sa tu odohráva, čo mi nesedí. Stop. A vtedy my prestaneme. Aj ľudia nás môžu posielať kade ľahšie do a nadávať nám do neviem čoho. my stále tam budeme a budeme ich podporovať. Dýchaj do toho, stretni sa s tým. Poď viac. Pošli nás viac preč. Ale až stop je to, to slovičko, a a končíme. Že my sa snažíme ísť ďaleko a hlboko, dať si ten ponor veľa ryby. Je to naozaj z hlboko, hlboko. Na to potrebuje byť naozaj dobrý setting, dobrý oceán a my sa snažíme tých ľudí podporiť, aby sa ponorili. Poď ešte trošku hlbšie alebo vyššie. Poď ešte trošku ďalej. To niekedy vie byť strašidelné, môže to byť náročné, veľmi náročné. A tam vznikajú tie rôzne dohody, že hm, idem, nejdem alebo stop. A takto postupne získavame dôveru jeden druhému. A to je to holotropné. To je to, že ideme aj deň, aj noc, aj do hĺbky, aj do výšky, aj plus, aj minus. A na to potrebujeme jeden druhý. Teraz sme sa bavili o holotropnom dýchaní. Mm. Mňa to veľmi inšpirovalo, čo to všetko môže priniesť za sebou, aj nejaké liečenie, nejaké uvedomenie. A čo je dobré alebo čo je zlé na tom, aby som teraz prišla domov, zatvorila sa do izby a začala si dýchať o niečo hlbšie, o niečo rýchlejšie a skúsila si to sama prežiť. Uh, jasné. My hovoríme, že nikdy to nerobte sami doma. Nikdy nerobte holotropné dýchanie sami doma. Ja myslím, že naša prírodzená nátura je nenasledovať odporúčania a, <súša> a, a skúšať. A ja som najemný v tom, že proste ľudia nebudú skúšať. V holotropnej komunite, avšak sa snažíme hovoriť, nerob to, kvôli tomu, lebo môžu sa otvoriť príliš hlboké obsahy, ktoré tam dlhodrie mali a nemusia byť ľahko uzav, uzavretelné. Neviem ich úplne spracovať. Keď tá energia sa otvorí, tak začne prúdiť telom a, a nielen telom, ale aj psychikou. A keď to neuzavriem dobre, tak to stáva otvorené a bude to rušivé v mojich bežných dňoch. Bude to dezintegračné doslova. Môže to byť také, že ľudia skončia na pohotovosti s panickým atakom alebo s in, in, iným nejakým psychologickým prejavom. A to je to, čo sa dialo veľa, veľa rokov. Či ľudia skúšali, ako existuje holotropné dýchanie a získalo si nejaké povedomie na svete, tak ľudia skúšali doma dýchať a nedopadlo to veľakrát dobre. A keď prišli ku lekárovi, ku psychiatrovi alebo na pohotovosť, že čo im je, lebo ich nášli potom doma ich známi, boli rozdychaní a mohli mať krče, len tetanické krče, ktoré sú bežné a dajú sa predýchať, len keď sa toho človek zlákne, tak v tom ostane. A keď človek príde domov a nájde svojho syna alebo partnera proste doma ležať v krčoch a nevie čo ďalej, tak zavolá sanitku a no čo ste robili? Holotropko. A takto sa to šíri, že je to nebezpečné. Veľa potom lekárov, psychiatrov vidí holotropné ako nebezpečné, ale nemusí byť nebezpečné, ak je robené v v hodnom a bezpečnom settingu. Len veľakrát si to ľudia zoberú domov a všetko čo sa mi môže stať? je tak jednoduché. Pustím si hudbu a začnem hlbšie dýchať. Znie to tak jednoducho. Vyzerá to tak jednoducho. A v tom najlepšom prípade sa nič moc nestane. Že ja tu ručnú brzdu až tak nepovolím, lebo viem, že som sám. Ja niekde viem, že tam niekto nie je okolo mňa. Takže ja sa dostanem aj možno hlboko a je to veľmi zaujímavé, ale nejdem úplne nepovolím niečo v sebe. Až naozaj mm. k tomu potenciálu, ktorý tam čo môže byť, čo by, čo by mohlo. Keď je bezpečné prostredie, tak ja naozaj môžem tomu dať zelenú a môžem byť veľmi, veľmi prekvapený, kam to môže ísť. Takže ja budem každého podporovať, skúšame, experimentujme, ale keby sa niečo dialo, volajme, píšme, sú tu, sú tu možnosti, ako to, ako to dokončiť. Lebo sa hovorí, ako aj v meditácii keď niečo začneš, je to lepšie dokončiť. Aj meditačnú alebo duchovnú cestu. Keď už niečo začneš, radšej, radšej to dokončí. Nech to v tebe nebude, nech to ne nedokončené.